že riešenia musia prísť a budú na stole, jednoducho to očakávam aj ja, pretože to je tá diskusia prebieha vo vnútri vládnej koalície. Zase nemyslíte, že teraz je to hodené, pretože my ako strana Hlas sme zastancovia samospráv, aj to dofinancovanie v rámci konsolidácie, ale aj budúci pri návrhu rozpočtu musia byť pretavené zdroje na to, aby samospráva prežila, nielen prežila, ale dokázala sa aj rozvíjať. A vám garantujem, že ja som jeden z tých, ktorý takúto podmienku si dal. Aj ju bude mať, aj jednoducho budem na tom trvať, že nemôžeme pripustiť, aby nám mesta a obce vykrvácali. Ale hádzať túto vinu, že vy teraz vládnete a vy ste to zavinili, tak to považujem za veľmi také lacné. Pretože to nie je dôsledok tohto roka, je to dôsledok x rokov a x problémov, ktoré tu boli, tak nevytlkajte z toho taký politický kapitál.